No, takže pokus číslo 2. Máme tu krásnu vriacu vodu, ktorá nám pred chvíľočkou zorela. Ešte s vôňou lesného ovocia. Vymontovali sme čidlo teploty. Čidielko, ktoré tam vlastne teraz pichnem, ak mi to dočiahne. Dobre. Takže klasické čidlo, čo je v motore, teplotu ukazuje. Máme ponorené v termoske. Zopneme to a ukazuje nám 81 stupňov, 82, 84, 86, zase to neukazuje veriti. 88, 89, 90 stupňov, fajne, takže čidlo je určite OK. Hej, takže zastavili sme sa na nejakých 92, dobre. Takže 65 je ďaleko, čiže by to malo úplne bez problémov zopnúť, hej. Takže zoberiem teraz toto naše úžasné čidlo, ktoré má napísané na sebe 65. No, a či to testneme takto, zoberieme vlastne ako keby, že ideme pustiť normálne vodnú pumpu. Tak ja tam dám tú vetvu, jedna, druhá. Dobre, spínačka je pustená. Máme tam 93 stupňov. Ja vám ešte ukážem, že keď je spínačka pustená a dám to napriamo. Ja vám ešte ukážem, že keď to dám napriamo, že vodná pumpa sa hneď rozbehne krásne. Taktiež nás zasvietia aj tie diodky. Áno. Teplota 9,2. Dobre, takže dávam tam to čidlo. Dáme toto testo čidlo. Jedno, druhé, tretie. Dobre, takže máme to tu, hej. To je vlastne pulsová vetva. No a teraz to idem člapnúť do tej termosky, nevidíme. Aha, a hneď to vzoplo, ty koňo. Ani som sa toho nedotkol. Dám to von. Fú, je to riadne horúce. Čiže teraz už kleslo pod 65, už to nie je také horúce. Dobre. Teplota 9,1. Ešte jeden testík, ponorím to tam. A hneď ho spustí. Hneď ho pustí. Pohodičke. Už sme pod 65. Dobre. Teraz ešte počkám, kým sa na termoske zohreje voda pod 65 a uvidíme, či to vzopne fakt pri tých 65. Teplotka 7,1. 65 stupňov, takže 7,2. Skúsime to tam čapnúť.
A vodná pumpa sa nám hneď rozbehla, čiže je 72 stupňov, sa zapla hneď. Dobre, teraz to vyberiem vonku. Prečerpám to tam trošku. Člápnem tam studené vody, respektíve destilky. Chytro tam dám čidlo, zistíme, kým sa nám to nezmieša. A dám tam rovno aj toto, hej. Až za chvíľku. Teplota 61. Dám tam čidlo. Čiže sa to ešte aj mierne predtým spustilo. Čiže teraz tam máme v termoske presných 65,5. Dám tam čidlo. Ide. Takže vodná pumpa ide. Pri 65 presných, hej. OK. Teraz ešte trošku odčerpáme, nech tam je pod 65, uvidíme. Dobre, dáme destilky. Doriti. Doriti. Veľa vody, Latko spravil. Dobre, pacnem tam čidlo. Teplota nám ukazuje 53, 54, proste je to pod 65. Klofnem tam spínač. A nič. Spínač je tam. Čidlo ukazuje 57 a nevzaplo. Takže z toho logicky vyplýva, že táto sranda je v poriadku. Že by sa tam to teplo fakt nedostávalo. Divné.